Popradskí plavci si môžu povedať, že majú za sebou úspešnú sezónu. Na súťažnom poli si vybojovali zaujímavé umiestnenia a bodovali aj na slovenskom šampionáte. Plavecká sezóna je v plnom prúde, ale mladí Popradčania už teraz nosia domov medaily. Žnú úrodu tvrdej prípravy na majstrovstvách Slovenska už teraz. Keďže oni to majú za sebou, tak ja sa ešte len pripravujem na tie majstrovstvá. Mám aj nejakú šancu na tú medailu. Celému nášmu klubu sa darí a chcem prispieť aj ja. Staršia Táňa do klubovej medailovej zbierky už prispela jedným titulom a piatimi druhými miestami. Prvé miesta musím nechať aj ostatným a vlastne sú aj lepšie ako ja a vlastne budem sa snažiť teraz lepšiť sa. Na 800 voľný spôsob som mala vlastne zlato. Snažila som sa pred superkami sa rýchlo vzdialiť a vlastne som ani nevedela, že kto za mnou plave. Talentovanej Popradčanke určite bude svedčiť aj reprezentačné tričko. Som sa aj dostala do slovenskej reprezentácie, veľmi si toho cením, budem sa snažiť, aby som prekvapila ostatných. Len o vlások ušiel stupeň víťazov v oboch motylkárskych disciplínach ďalšej členke týmu. Keď nie vždy vlastne som za seba vydala všetko a niekedy som sa cítila, že proste ešte som dokázala dať viac, ale už to proste nešlo. Dobre, o medaily som síce nezasiahol, a zlepšil som si svoje časy, urobil som si pár osobných rekordov. Položme si otázku, ktorý trenér by z takejto skupiny nemal radosť? Ja ich musím trošku viacej motivovať, aby pri tom plávaní ešte vydržali ďalej, aby tieto úspechy pre klub a aj pre moje a svoje potešenie nosili stále ďalej a ďalej. Prvýkrát sa oficiálne konal slovenský šampionát našich najmenších. Deviati zverenci trenérky Sabovej dali o sebe poriadne vedieť. Stačí povedať, že si vyplávali 11 medailí a vytvorili 25 osobných rekordov. Najviac sa nám darilo v štafetách. Boli sme dvakrát druhý a z toho úspechu sa veľmi teším. Ten čas by sme chceli tohto roka ešte trošku zlepšiť o nejakých 5 sekúnd. Sice boli trochu rýchlejší, nezostávali sme za nimi veľmi veľa, ale strašne sa všetci tešíme, že máme to striebro. Poprad má aj vôbec historicky prvého majstra Slovenska na 200 metrov prsia. Superi boli dosť silní, druhý meškal za mňou 1 sekundu a tretí 6 sekúnd. Nenechám ten rekord tak, ja sám ho chcem zlepšiť. Optimizmus v popradskom plávaní je na mieste, veď klub skončil v starších žiakoch na 8. mieste zo 44 klubov. A to ešte toto leto nebolo v bazénoch posledné slovo.